Čauťa v ďalšom videjku. Prepačte, pomaly 3 alebo 4 alebo 20 vyšli videjka. Bolo nič. Zase som v tom giga veľa. A ak mám byť úplne skoro som prepadol. Lebo diktát sa mi podaril, ale čo, išiel som ďalej, takže môžeš ďalej natáčať. Juhu, dovolili mi to, možno dúfam. Poďme radšej k TV, prečo som tak dlho nenatáčal. Bolo to tým, že som proste škola, to ako sme nestíhali a ono to bolo také proste nedalo sa to stíhať. Nedalo vôbec. Som sa stihol naučiť stihol tamto. No, potom keď boli presne, tak som si povedal, že chvíľku si musím oddychnúť, aby som stihol niečo, ktoré som konečne navrhol niečo, aby som to stihol niečo natočiť, ale proste ledva som sa stihol. Teraz možno na roky dostanem takú jednu peknú vec, takže môžem urobiť unboxing. Takže len mi odpusťte, že som to netočil. Možno pôjde dole čísla, možno dole pozerania, možno dole views, možno pôjde všetko dole, ale len sa chcem ospravedlniť za to, že som tak dlho nenatočil. Mňa to tiež mrazí. Som sa dokopal k tomu. Prepačte mi to, ľudia. Dúfam, že mi to raz odpustíte. Ja budem rád za to a zajtra vyjde, ale či pondelok vyjde videjko, tak to vám neviem povedať. Je to fakt smutné, že takto nekašľam to, ale zase nestíham. Sa mi skoro celý mobil urval, takže seká mi. Takže ešte ďalšie to mám. Keď začne škola, to tiež pochybujem, či mám zase čas. Zase to bude hod znova. Rozhodom, či neskončím školou, ale nie, s YouTubeom neprestanem, len budú menej vychádzať videá. Len trošku menej, ak nevadí, no dobré ľudia. Len mi to preto skúste odpustiť, ale videa budem sa snažiť čo najčastejšie, ak to pôjde. No dobré ľudia. Tak sa vidím pri ďalšom zajtra videu, takže ak sa ti to páčilo, nie som na video, tak zatiaľ ahoj. Ideme sa pri budúcom videu, tak čauko.